Martin Sobko. Proč napsat tak 30 vynikajúce dneska v tom štvrtom, to nevyšlo až tak, ale celkovo veľmi dobrý zápas, takže skús to nejak zhodnotiť. Celkovo spokojnosť, hovorím, bol som najlepším hráčom na ihrisku, hovorím, keď som nebol ja na ihrisku, tak to prehráme 3-0, ale hovorím, Sobko bol všade dneska na podanie, na prihrávke, na útoku, takže jednoznačne môj zápas a nemali šancu proti mne. Chlapci sa trošku postavili tam, kde som ich postavil a hovorím, vyhral som zápas proti Rumunom 3-0, takže 3-1, takže som spokojný. Teraz naozaj by som to mohol poslať niečo agentúre. Ale nie, tak začali sme.